Rodičia ma držali 13 rokov na stoličke. Volám sa Jeannie a toto je môj príbeh. Keď som mala rok a pol, môj otec rozhodol, že som postihnutá. Zavrel ma do malej izby, priviazal ma na detský nočník. Nemohla som sa pohnúť. Keď som plakala, bil ma. Keď som robila hluk, vrčal na mňa ako pes. Moja matka bola slepá. Bála sa ho. Nikdy sa za mňa nepostavila. V roku 1970 utiekla a vzala ma so sebou. Náhodou zablúdila do sociálnej kancelárie. Úradníci okamžite vedeli, že niečo nie je v poriadku. Mala som 13 rokov, ale vyzerala som ako 7-ročná. Vážila som 27 kg. Nevedela som chodiť. Nevedela som hovoriť. Môj otec sa po zatknutí zastrelil. Zanechal odkaz. Svet nikdy nepochopí. Lekári ma nazvali najťažšie poškodené dieťa, aké kedy videli. Začala som sa učiť. Vedci ma študovali roky. Chceli zistiť, dokáže sa dieťa naučiť jazyk po puberte? Stala som sa ich pokusným králikom. Slova áno, gramatiku nie, môj mozog to už nedokázal. Po rokoch výskumu ma opustili. Chodila som z jedného ústavu do druhého. Niektorí ma bili. Všetok pokrok sa stratil. Dnes som niekde v Kalifornii, v ústave. Nikto nevie kde. Žijem v tichosti presne tak, ako ma otec naučil. Som Jeannie, dieťa, ktoré nedostalo nič. Môj celý príbeh bez cenzúry nájdeš na Hero Hero. Príbehy strachu.